Sisa, tak ja vás tu vítam u nás v Poťackom videokaste. Povedzte mi, ako sa máte, aký máte večer? Krásny večer vždy na bratislavských modných dňoch, je to perfektné. Úžasne Sú to vyzeráte. výborní ľudia a krásna moda. Ďakujem za kompliment. Ja som veľmi rád, že vás tu mám, pretože dávam ľuďom rôzne fashion otázky a veľakrát sa stretnem s tým, že ľudia skôr preferujú ten konzervatívnejší štýl. Často sa pýtam, či mali niekedy nejaké búrlivé obdobie alebo niečo, ale vy máte veľmi rada farby, vzory. No, ja veľmi farby, extravaganciu, takže ja vôbec, tak ako som multižánrová spevačka, tak ja všetky farby mám rada, aj móda, rôzna móda. Ja nejdem jedným štýlom, ani som nikdy nešla. A bolo to tak vždy? Áno, vždy to tak bolo. A keď si spomeniete na nejaké svoje dospievanie, možno detské, tínedžerské časy, boli už tedy nejaké experimenty Jasné, so všetkým, boli, čo prišlo? Ja som mala šťastie, moja matka fantasticky šila. A to bolo také hobby jej. A v tej dobe, to je veľmi dávno, sa nedalo nič také zvláštne kúpiť, ale látky sa dali zohnať a vtedy bol taký časopis, že Burda. A z tej Burdy tam boli tie všelijaké strihy. To sme položili buď na zem alebo na stôl, sme to obkresili, podľa toho sa vystrihol proste buď kabát, šaty, hocičo. A mama absolútne perfektne ako profesionálna krajčírka mi šila veci, ale ja som z toho mala aj dobrý problém, pretože na ZDŠke som chodila každý deň v inom oblečená a hrozne to štvalo tie učiteľky. A učiteľky, že áno, spolužiakov? Nie, učiteľky, ktoré to, jednoducho im to vadilo, hej. A toto išlo takto so mnou aj na stredné školy, kde mali s tým problém jednoducho. A takže tá móda ma sprevádza od malička. A máte, predpokladám, rada, keď kus odevu rozpráva nejaký príbeh? Pretože že pôsobíte na mňa ako človek, ktorý vie presne, čo nosí a čo tým chce povedať. Zajímalo by ma, že ako sa to líši podľa možno vášho nejakého nastavenia aktuálnej nálady alebo toho, čo v živote práve prežívate. No, ja to poviem ten príklad na mojom koncerte. Ja na mojom koncerte vždy spievam niekoľko žánrov. A podľa toho, čo spievam, podľa toho mám aj oblečenie, ktoré jednoducho pasuje na to a ktoré aj o tom proste vyrozpráva ten príbeh. Takže ja sa na mojich koncertoch veľmi veľakrát prezliekam, ale ja som ale to my máme radi ako diváci. Ja som nacvičená z divadla. Teraz, keď som mala môj veľký koncert minulý rok v novembri, ja som sa prezliekala 17 krát. Aký najkratší čas ste mali na nejaký prevlek? Niekoľko sekúnd. Bolo to presne v predstavení Mata Hari v muzikále. Videl som. Kde som mala veľmi náročné kostýmy, ale obliekali ma 3 dámy, 3 garderobierky a potom sme už tak počas tých skúšok sme sa to nacvičili. Najprv to vyzeralo, že to nedáme, ale už potom na generálkach to išlo super a potom už na predstavenie už sme aj čas mali dokonca. Ja som videl všetky tie vaše muzikály, ktoré boli... Áno, ja som býval veľký fanúšik Novej scény, tak som chodil jeden za druhým. Hairspray bol inak jeden z mojich najobľúbenejších. To je škoda, že to nehráme. Ten muzikál som mala veľmi rada. A tam ste hrali asi, že jediný raz takú naozaj že zápornú postavu, nie až takú karikatúrne zápornú, lebo áno, Mata Hari je už komplexná postava, aj keď robila možno... nie úplne čestné veci, ale hentam ste si mohli zahrať takú echt potvoru. Áno, bola to potvora. Neviem, či ste videl film. Tam hrá John Travolta. Áno. A tam to hrala Michelle Pfeiffer. Ale režisér, ktorý to s nami robil, keď sa na mňa díval, hovorí, si sa z teba nebude Michelle Pfeiffer, veď ty si tmavá, ty budeš Cher. Tak vlastne on ma situoval ako do úlohy Cher. Aj tak som vyzerala, mala som aj také oblečenie. Áno, ja si to pamätám. A vy hrávate zväčša tie dramatické, komplexné muzikálové postavy, ale ste rada, keď si môžete takto uletieť do štilizovanej komédie? To máte vlastne aj v Mamma Mia. Mamma Mia. To je absolútne moja rola. Pokiaľ ma nevideli ľudia hrať takúto úlohu, ani netušili, že ja som komediant. Pretože ja si viem zo seba robiť srandu celý život a do tej Mamma Mie som vniesla kus seba. Takže ja veľmi rada mám aj komédie, aj tragédie, aj proste... Ja som už toľkokrát umrela v divadle, že keď som išla hrať Máriu Tereziu, aspoň vtedy ma nenechajte umrieť. Lebo však Mata Hari zastrelená. Madame de Pompadour zomrela na tuberkulózu. No proste... A ja to vždy tak prežívam v tom zákulisí, že ja naozaj zomrem. Ako to je skutočne, lebo ja veľmi
Veľmi som senzitívna, veľmi proste prežívam každú úlohu a cítim sa do nej úplne, že to som jednoducho, som Mata Hari, som Madame de Pompadour, som Maria Terezia, všetko možné. A keď už sa bavíme o tej móde a zároveň aj o týchto muzikáloch, tak v tých inscenáciách veľakrát máte tiež veľa prevlekov, veľa kostýmov, veľa naozaj nádherných módnych kúskov. Máte vy do tohto aj čo povedať, keď sa to tvorí, alebo to nechávate kompletne na výtvarníkoch? Nie, tie muzikály vyslovene robia absolútni profesionáli, ktorí sa tomu venujú, takže, ale to vždy sadne, to je proste, lebo však ten návrhár vie, pre koho to robí, pozná toho človeka, tak samozrejme mu urobí taký kostým, aby mu to sedelo, potom sú aj tie dobové kostýmy a tak, takže, ale dá sa povedať, že napríklad, ako môžeme si do toho povedať, že ja neviem, tá sukňa, že keby bola užšia, alebo nejak, ako dá sa, tam sa dá s nimi polemizovať o tom, že čo, ale väčšinou mne vždycky všetko sadlo, mne sa to páčilo, takže. A posledná otázočka. Je ešte nejaká možno muzikálová rola, ktorú ste si nezahrali a ktorú by ste si rada niekedy dala? Áno, tá sa píše pre mňa práve teraz. Výborne. Tak budeme držať palce, nech všetko dobre dopadne a ja vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Ďakujem.